Zbaliť si batoh a vypadnúť na hory je ten najlepší relax, aký si viem predstaviť. Takto som spoločne s kamošmi strávil 4 dní na útulni v horách v absolútnom tichu a v samote. Vybrali sme sa na utešenú útulňu Javorinka pod ikonickým kľakom v Lučanskej Malej Fatre. Je neskutočne oslobodzujúci pocit, keď jediná tvoja starosť je nachystať dostatočne veľa dreva na oheň a všetky svoje starosti necháš dole v doline, keďže tu ani signál nie je. Navaríš si fajnový guláš, vyčiluješ v skautskej saune, rozprávaš sa dlho do noci a lepší pocit, ako sa dobre vykakať v krásnom jesennom lese, hádam ani neexistuje. Preto ak sa cítiš, že je toho momentálne na teba veľa a potrebuješ niekam vypadnúť, tak riešením nemusí byť nutne dovolenka na Zanzibare, ale kvalitný kognitívny reset v lone prírody nájdeš možno aj kúsok za domom. A do komentára prosím ťa označ tvojho parťaka, s ktorým by si chcel niekam vypadnúť. A ak ťa zaujíma téma turistiky, tak ma nezabudni sledovať, keďže môjim cieľom je budovať komunitu ľudí, ktorí milujú dobro